Sobotný poobedie, deň teda som chcel povedať, asi niečo z toho som chcel povedať na úvod. Ani neviem. Tie replé by boli skôr asi tak o 2 hodiny len teda ako. VGčko sa rozhodlo aktualizovať hru a bez toho ťa nepustí otvoriť replay, takže strašná zabavinda. Ja to rovno zrýchlim hneď z úvodu. Androslab mi poslal ďalšie video, ja neviem čo ten chalan hrá poslednú dobu, ale ty vole. Normálne je to až šialené, tentokrát za Anapolisom. Anapolis je prebustený Ujo Des Moines. Samozrejme máme tu jednu strašnú šupu na kanále. Kedy to zahral Dalate Lama, a.k.a. Ujo Kimot. Ktorý to tam úplne akože vyvraždil. Strašný damage tam mal. No a tentokrát to nebude úplne... ako damage to bude viac ako krásny, ale... Pôjde o niečo úplne iné. To si ale povieme potom. O tom potom. My sme Broadside Vermontovi, pred nami niečo kepuje kep a my sme nedali ani hydro, ani radar. OK. Ty vole, Andre. Teraz. No a rovno F-ko. Dávaj F-ko. F-ko, na toho máš. Presne toto je tá situácia, ktorá... Toto je tá situácia, kde by sa ten zásobník uživil. Tak budíš teda. Tak vraj ne. Vraj to dáme bez zásobníka. No, hádať sa nebudem. Dedečko je dead. My sme z toho nestratili HPčka, takže... Netreba z toho robiť paniku aktuálne. Vermont nás nevie prehodiť. A to sekundárky z jedného a druhého GKčka, akože ten na nás ide stále, no to je super. Konečne sme zhasli. No celkom tipne, z akej vzdialenosti dokáže ten demon doslova obstreliť ten ostrov, konečne už ne, lebo už som si hovoril, že či už tá mechanika je úplne mimo. To fakt tam preletia 3 granáty na ten od. Toto je na tom, neže by som v tejto chvíli Androvi neželal, samozrejme. Takto, ako keby výsledok poznám, len keď sa na to človek pozerá, neže by mu neželal, aby to GKčko mu zahrulo, len... Len z pohľadu toho, že krížnik fakt napalený na čumák bez potu dokáže prehadzovať akýkoľvek vysoký kopec, kokos, to už je trochu moc. Táto mechanika niekedy tejto hry je neuveriteľná v niektorých momentoch. A není to úplne to, čo by si proste chcel. A je to vzhľadom hlavne na to, že keď máš v podstate priestor alebo hrávaš tú bitevku, tak nechceš, aby existovalo niečo ako hečkové spamery v tejto hre, pretože keby si s každou bitevní lodi alebo bojovou loďou mal super presnosť a la sláva a dokázal fakt križníky vypínať povedzme na ranu alebo za 3/4 HP cez akýkoľvek uhol, tak by som sa možno nehádal. A možno by tie križníky mohli mať ten rýchly reload aj v podstate s tou šancou na zapálenie a v podstate úplne v pohode naspamovaného a blablabla, ale takto, keďže tie lode sú vo väčšine prípadov buď krivé alebo trafenie ničivaku cez čo mag je ako hodne teda obťažné na stredné vzdialenosti a podobne, to fakt musí sedieť v niečom, čo má neuveriteľný kaliber. A ešte sa aj trafiť, lebo väčšinou to tak je, že čím väčší kaliber, tak tým horšie dela presnosťou. Tak tým pádom v tomto ohľade je proste akože spamerská loď nie úplne to, čo chceš. A mne sa to úplne nikdy nepáčilo, tento štýl, že sedíš si za ostročekom, nikto ťa nevidí. Nikto s tebou nemá čo robiť. Jako to GKčko úplne, že bez šance v tejto chvíli. On úplne stačí, že to GKčko proste svieti.
A my si tu proste budeme úplne na pohodinu, každých 5 sekúnd vystrelíme tých svojich 12 granátikov smerom na GKčko. Pozri sa, to je tretí oheň behom chvíle. Mám taký dojem, že jeden mu dohodl a ďalšiemu tam napadlo beristotu. Ako úplne bestarostne, nahorená lodička, vrátanie priameho damage z hečok, to je fú. Ja úplne nesom stotožnený s týmto, že to v tejto hre takto funguje. Ja sa úplne nehádam, že krížniky typu Hindia sa spolu nestredie veď veľmi za ostrovom, ale že väčšinou teda hrajú svoje, ale no, tu máme to gekačko ďalšie, my zase utekáme. Ander, prečo nepozeráš na gekačka, ktoré sa ti zahasilo? Prečo pozeráš na to, čo máme menej HPček? A keď už teda prebité APčka, napalím ho kompletne zásobníkovú salvu do boku, ne? Aj keď teda takto bude horeť, ale ja osobne by som ten zásobník zrovna využíval na tej situácie. Keď by sa to hodilo. Ty teda zjavne nie. Nie som úplne stotožený s tým, každopádne ešte menej stotožený som s tým, čo robí domáca Patria, Gekačko a podobne, je ako dosť nepochopiteľné, že prečo keď enemáci úplne zjavne utekajú, oni sú samozrejme za ostrovmi, úplne bez akékoľvek hamby, no je to úplne super, samozrejme mám takýchto teammateov. Ja preto ani ako nekomentujem, že prečo Ander nešiel dopredu, no tak čo by tam robil? Ako má on tankovať tie lode, hej? Zas jedna vec je, že tie bitevky sú v všeobecnosti krivé, druhá vec je, že keď sa chceš naohľovať voči tým ľuďom a trafiť ťa ty vole dobrocajdu taký Vermont. Aj napriek tomu, že teda Vermont s jeho nabíjaním teda patrí k tomu najhoršiemu, čo v tejto hre je. Ale, keď ta napália tie delíčka, hneď ti bude veselo. No podľa minimapy tu máme Šimu napravo. Stojíme jednak na radare od Nevského. Čistý broadside k tomu Vermontovi, ktorý nás úplne bez problémov prehodí. Vermont to nevyužil, vlastne mal nabité. No, všimajú od nás 11, takže to je out. OK. My sa stále snažíme pozerať na Šimu, no už by som asi riešil Vermonta. No každopádne, naše GKčko na H9 je úplne pozoruhodné, musím povedať. Šima ide smerom ku nám, lol. Tak to už je... To už je niečo. Vermont stále naľavo. Stále naľavo je Vermont. Dobre. Šima došla do dosahu radaru. Snaží sa to chúďa malé vycúvať. Vermont strieľa. No. Tak Šima vybavená. Vermont nám to poslal jednu láskyplnú. Alebo jeden láskyplný výstrel. My svietime na, mám pocit, je GKčko, lebo však sme v jeho spote. Po výstrele samozrejme, loď svieti na svoj dostrel, pokiaľ niečo v tom dostrele je. Máme tam Anapolis pred sebou v Bčkovom kepe. To je to GKčko. To letí na nás. Neletí. Ale letí. A mechanika hry, najlepšia na svete. No, GKčko začíname upalovať. Patria s našim GKčkom tie ešte stále. Patria teda aspoň ide dopredu. Naše GKčko stále na výletnej plavbe. To je akože úplne potešujúce. Jediný kepiček v tejto hre ideme zase robiť my. Dobre, fajn. Svietime na letadielka. Namiesto baráže tu máme hydro. Pre istotu. Hráme to, že anti-DD setup nie. Anti-air setup, OK. Gekka strieľa opätovne, opätovne míňa. Tam už to je Salem za Napolisom, no. A ty pôjdu s najväčšou pravdepodobnosťou po Proisnovi. A nie po nás. Je to tak. Zase nám ide na bok, už prebíjame APčka, stlač TF-ko. Ne. Ne, Ander znova nevyužíva zásobník, neviem prečo. Keď proste vieš, že tá loď ti odchádza z dostelu a odchádza ti preč. Jako, radšej by som ho VF-koval, to znamená, dal mu tam 3 extrémne rýchle salvy a vytočil sa. Jak ho streľal po jednom osobne. Ale!
Keďže viem, ak to dopadne, tak dosť ťažko sa mi komentuje to, že sú momenty a výstrely, ktoré ja by som teda absolútne riešil inak. Ja teraz normálne čakám, prečo? Prečo? Jakože? Ty si normálne chodíš proste po strede mapy? Bez hanby a bez problémov, GKčko do hory. Tu máme konečne kill. Číslo 3. Máme pred sebou niekde Dalarnu. Tá by nám mala doslova výsť, akože ak chceli do papule. Za chvíľku. To je Dalarna. My je Dalarne dáme rovno o sebe vedieť, dobre. Tak. Dalarna dobúchaná, pretože sme ten radar dali trošku skorej. Aj napriek tomu, že sme nesvietili, tu by som si možno počkal. No a teraz ideš priateľu Fajka vymysleť čo konkrétne? Ma strašne zaujímalo, tvoje gekačko pozor, už obišlo kompletné ostrovy. To vyzerá, že gekačko sa dostane do žáru boje, alebo my to vlastne po novom voláme, že možno gekačko malo tzv. Map control. Že to vôbec dokáže takto prejdiť tie ostrovy, to je normálne nechutnosné. A to sa netýka len Anapolisu, to sa týka Demoina Salema, a to ani nehovoríme o ústrovi a ostatných loďach, ktoré samozrejme tie padáčiky majú teda, ako to sú doslova stratosférické výstrely, ale... No Anapolis tam zomrel, je tu Salem. Salem versus Anapolis by nemal mať reálne šancu. Dokonca neviem, či tento... Tento nebude ešte AFK normálne. A, není, hra. Spojenec živelná pohroma, hezky, to znamená, že veľa nám nahorlo. No. On sa snaží chudák naslepo. Ďalší ohník. Salem dal radar, my máme posledný heal pred sebou. Pokiaľ chceš ustrelať Salema s jeho healom, tak to bude Salem úplný pako. A on síce mierí možno dobre na tie delá, ale... Ale Ander tu robí proste... ako 1000 damage-ový hit, no neviem priateľu. Posledný heal je aktívny. Stále bez zásobníkovej strely. A to pritom stačí tak málo. Ty ako už ten zásobník by tam fičal dávno. Dávno. No United ti s ním pomohol. Anderko. Na čo hráš Anapolis, keď nepoužívaš to F-ko? Povedz mi. Damage máš krásny, kepičky budeš mať. Okrem kepičkov budeš mať aj dosť veľa expože. No to vieme obidvaja. Ľudia to vidia až na konci, ale kde si nechal do prdele zásobník celú hru? Tu bolo toľko momentov, kedy ty si mohol tie lode proste doslova zbuchnúť skôr. A to teraz pod to, aby teda ľudia tomu rozumeli, ktorí nerozumejú tomu, povedzme čo hovorím. Zásobník znamená, že dáš 3 rýchle vystrely z každého dela. Sice potom čakáš dlhšie. Ale sú momenty, kedy ty chceš, aby tá enemácka loď zomrla extrémne rýchlo. Ty nepotrebuješ na nej nafarmovať damage, ty potrebuješ, aby ťa prestala ohrozovať. A to je to základné posolstvo proste, ktoré potrebuješ dosiahnuť v tomto. Kill číslo 4. Ešte do toho nejaké lietadielka. OK. Sme bez radaru, sme bez healu. Eagle ešte vypustil superletku torpedovú, no. My sa točíme, APčka sú pripravené. Torpeda smerujú smerom na nás. No, idú mimo. Dobre. Toto, OK. Zasa, vidíš, akú bombu si mu narval? A teraz sa pozri. Prečo? Prečo tam proste
Dúfam, že teraz to F, no zasa F-ko nestlačíš. Vieš, čo by si mu bol narval tými troma okamžitými výstrelmi? Jaký im bol broca aj ten chalan. No jo. Ja a hovorím, ja rozumiem tomu, keď niekto to chce pofarmiť po jednom, ale osobne proste bum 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 žuch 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 a idem ďalej, no vidíš? To tam ti uteklo minimálne 15-20 tisíc damage úplne zbytočne tentokrát. Ja osobne si myslím, že bolo by to lepšie, keby si využila zásobník, boli tam momenty, to dedečko na začiatku, jednoznačne na zásobník, jednoznačne, to ako... Dedečko ti ide broadside a by od teba na pod 5 km, ako tam nemáš sa ani o čom baviť, ten zásobník by ho bol zabol na jednu ranu. To, že Z-52 nestihla pustiť torpeda, neviem, či si náhodou nezničil nejaký modul torpedový alebo niečo, ale... To jednoznačne malo byť vybavené akože na ranu, pretože ty nechceš, aby dedečko kámo sa ešte vytáčalo, ešte tie torpeda púšťalo a neviem čo všetko ostatné. To sú presne tie momenty, kedy ten zásobník tam proste musí prísť, to je doslova, že tak to malo byť. Dobre, Vermont kape, Vermont the end, jako. A ja musím teda povedať, že výsledkovo, keď mi to došlo takto, tak si hovorím, že fajn, tak akože Annapolis 274 kg, veľa medailí, akože niečo tam určite v tej hre porobil. A hovorím si, však bol tu Kimok, a.k.a. dala te lava, a mám tu Annapolis so 400 tisícmi na tom kanále, pred možno mesiacom necelým. A hovorím, čo ten Ander také zahral, a potom som uvidel toto. A normálne mi to vypadlo zrak, 4 tisíc base expov. Ty vole, to není že 3, to je 4 tisíc base expov. To je niečo, tak to je niečo. Neskutočné. Jako Z52 za 22700, Shima za 5000 na tom gigačku. Ja osobne, dokonca asi sme aj v nejakej tej kredity v pluse, mám taký dojem. Ja osobne to hovorím stále, sú veci, kde... Pardon, to mne to tu prebliklo úplne dopreč. Dlhšie podržal tlačicu. Tu sú proste veci, kde... alebo momenty, kde aby som 100% to F-ko na zásobníku použil, ako bez úplne zaváhania doslova, pretože keď je tam rozprcané gekačko do broca, idú dvakrát po sebe a ty máš prebité APčka a ty vieš, že to gekačko bude točiť preč, tak ako prečo, kým je krásny broadside, to znamená úplne ideálna vzdialenosť, prečo mu tam nenasypať proste salvu za 35 tisíc a vyriešiť ho, na čo ho nechať vôbec odchádzať ďalej a ešte mu riešiť to, ako sa vyuhlováva a potom to prepínať na hečka, aby si aspoň dopálil. Ako len teda uvediem na pravú mieru ohňa mi 81 tisíc, čo je teda fajn, ale... Ale ako osobne by som tam ten zásobník použil fakt niekoľkokrát. A to isté na toho Salema, tam neznamená, že sa musíš otočiť úplne full, ale tam úplne tomu Salemovi, keby si bol pustil, keď mal tých 15-20 tisíc HPčiek, keby si mu tam bol proste pustil normálnu zásobníkovú salvu, aj keby si len tie predné dela použil, tak ti garantujem, že ten Salem akože je hneď vybavený a vyhorený kompletne a nedohyloval by to. Ale budiš, to sú také momenty, kedy ja osobne si predstavím, že zásobník je na tom Anabolise presne preto, že sa chceš v nejakom momente extrémne rýchlo zbaviť enemácké lode, aby ťa neohrozovala, pretože ohrozuje tvoju vlastnú lodičku, tam nejde vôbec o tú farmu, tam ide o ten princíp, že nechceš zomrieť, chceš hrať ďalej, farmiť ďalej, takže osobne by som využíval zásobník každopádne za 4000 base expo, kámo. Ti musím dať taký klobúk dole, že dovidenia. Popravde nejak netuším, kde si tých 4000 base expo zobral, pretože v živote som nevidel o tom, alebo neviem o tom, že by sa hečkami zrovna hodnotili nejako extrémne damage, ale v tomto prípade ako dva kepy a vrátane dvoch dbúchaných dedečiek zjavne stačili na to, aby z tohto bol takýto ultra neskutočný base expový výsledok, neuveriteľný výsledok, 4000, akože to sú topka. Takže Ujo Underslap, ďakujem pekne za ďalšie famózne video od teba. Ako GG, určite jednoznačne gratulka k takej výhre. Ešte väčšia závisí za tými base expami samozrejme, lebo takto človek nedáva ani raz za deň, ani raz do mesiaca. Vo väčšine prípadov. Takže veľká gratulka, no a vám ďakujem za pozeranie a my sa ešte dneska pozrieme ešte na jedno videjko, pretože mám tu ešte jednu lakocinku, kde ten damage je teda ešte väčší. Aj to z úplne inou lodičkou, takže máte sa na čo tešiť. Jo! Toľko Annapolis v podaní Ujo Underslapta.